oprava by bola skutočne zdĺhavá. Bol taký neporiadny a neporiadku milovný. Bere 60 minút za hodinu. Čaute. Dneska sme s Frndou prišli na známe miesto, kde chodíme čistiť auta, hlavne vtedy, keď ľudia nemajú priestor alebo nedá sa u nich čistiť. A dneska máme tiež takisto dôležitú prácu, aj keď je to práca pre nás. A dneska budeme robiť túto kadinu. Sem moja kadina, na ktorej som začínal. Chodil som k zákazníkom a túto kadinu som vymenil z toho dôvodu, pretože auto sa porúchalo, oprava by bola zbytočne zdĺhavá, ja by som prichádzal klientov, preto som si vlastne kúpil Frndu. Dneska toto auto nebudem robiť sám, zavolal som si pomocníka, Domčo. Ahojte. Pre tých, ktorí chcú písať komentáre, že zotročujem dieťa, tak malý je platený, bere 60 minút za hodinu, takže netreba ma nikdy nahlasovať ani netreba nič riešiť. Je to veľmi zanedbané auto, nie že by som bol taký neporiadny a neporiadku milovný. Problém bol v tom, že auto bolo porúchané, ako som spomínal. U istú dobu sa využilo hlavne ako sklad. Niektoré veci sú jednoducho len odpad, ktorý sa bude dneska vyhadzovať. Hradné diely, ktoré sa budú alebo už sa vymenili. Dobre, takže auto je vypratané, môžeme sa pomaličky pustiť do vysávania, spravíme plasty, vytupujeme sedačky. Pomocník samozrejme, že pomáha a my sa ideme pustiť do toho čistenia. Auto je povysávané, ale predtým, než sa pustíme do plastov, chcel by som ťa poprosiť, ak sa ti toto video páči, aby si mi dal like, odber a zvonček, aby ti ďalšie videá neušli. Poprípade môžeš ísť na môj Instagram, VDA_detailing, kde si môžeš pozrieť aj ostatné práce. Spravíme plasty, vytupujeme sedačky. Pomocník samozrejme, že pomáha a my sa ideme pustiť do toho čistenia.
Tak, na dnes už máme hotovo. Za chvíľku uvidíte sami. Dneska sa tepovalo, čistili sa plasty a aj nákladný priestor. Dôvod, prečo som to dneska robil, je ten, že toto auto bude onedlho na predaj. Ešte sa poriešia nejaké veci okolo motora. Budeme ešte samozrejme umývať zvonku. Ja vám pekne ďakujem za sledovanosť. Ja som veľmi rád, že ste vydržali do konca videa. A vy už sa len pozrite na výsledok. Čaute.